Ahojte, tu je Celest. Pozdravujem všetkých poslucháčov Fun Radio. Hey guys, it's Celest. I want to say hi to all the listeners of Fun Radio. Mama's in a corner crying. No, ja som začala so spevom už predtým, ako som vedela hovoriť. Keď som mala 2 roky, tak som spievala a mám to so sebou celý život. Proste spievam, spievam, spievam ďalej. Tak to začalo. Nenarodila som sa na Slovensku, narodila som sa vo Švajčiarsku, potom sme žili v Aliaške, ale dorastla som tu na Slovensku, takže je to také pomiešané, ale tu je asi najviac doma zatiaľ. Moje rodinné meno Buckingham nemá nič spoločné s anglickou vládou, s anglickou kráľovnou, je to proste veľmi stará rodinné meno z Anglicka, ale už žijú asi 200 rokov v Amerike, tak sme americké ľudia. Ohľadom štúdia, ja som práve zmaturovala, trošku skoro, mám 16, ale nejak sa mi to stalo, vďaka Bohu, ale teraz idem na vysokú, nie hneď, lebo ešte robím a chcem, potom ešte mám veľa času. Ale neviem, ja som chcela študovať anglickú literatúru, psychológiu, také tie sociálne veci a ešte vidím, že možno by som mohla ísť do Viedni, lebo je to blízko, aby som bola v Bratislave, ale aby som aj mohla tú angličtinu študovať, aj nemčinu, lebo hovorím po nemecky, ale chcela by som sa zlepšovať v tom. A takže veľa sa učím, teraz veľa sa pripravujem a konečne som zmaturovala, takže teraz ďalej, veľmi sa teším na vysokú. Ale neflakám stále, keď sa neučím a keď nenahrávam alebo necestujem na nejaký koncert, tak skočím rýchlo do kina s kamarátmi alebo pôjdem si niekde na kávu a tak. To robím v voľnom čase, ale inak v voľnom čase si píšem pesničky, takže zase s hudbou. Superstar bol dobrý preto, lebo som sa zviditeľnila a proste mi to dovolilo pokračovať v hudbe na väčšom úrovni. Ale Superstar nie je až také úžasné, ako sa ľudia myslia, nie je to také, že VIP všetko a žijeme ako princezny a princi a VIP a máme všetko, je to stres, je to veľa práce, veľa z nás sme boli chorí, proste bez rodiny, bolo to veľmi ťažké. A ďalšie veci, ktoré máme v pláne, sú duety. Už máme nahratý duet s Noah Ellenwoodom, len čakáme, kedy to vidíme, kedy s tým vidíme. Ďalší duet je vybavený s Mikeom Spiritom. Už sme niečo nahrávali spolu na jeho albume, pesnička Ja a ty, ale ideme na ďalšiu samostatnú pesničku, takže dúfam, na to sa môžete tešiť. Ešte album by mal byť hotový a pripravený pred Vianocami, ale nesľubujem žiadne dátumy. A už bude aj videoklip o chvíľu na pesnička Nobody Knows, môj ďalší single, ktorý sa rotuje na Fun Rádiu. Čakáme s albumom preto, lebo vybavujeme nejaké veci v Amerike, už máme dobré kontakty a robíme nejaké plány v Amerike, takže po Vianoce budeme vedieť, čo s tým ďalej. Veľmi sa teším na to, uvidíme, ako to bude. A s tým by sme mohli potom ďalej do iných krajín s mojou hudbou. Ešte k tomu pridať je to, že nahrávame o niekoľko dní perskú pesničku. Originálne preto, lebo moja rodina je z Iránu, ale ešte k tomu, že s tým môžeme tiež ďalej do sveta. Majte sa krásne. Ak by ste sa chceli dozvieť viac, tak môžete ísť na Facebook na stránku Celest Rizvana Buckingham alebo na oficiálnu webovú stránku celestbuckingham.com. Čaute.